Vítam vás na zázname z vysielania Test Drive. Moje meno je Marek Michalák. Ja vás budem sprevádzať zhruba necelou pol hodinkou, čo bude trvať tento záznam. Taktiež chcem zdôrazniť, keď máte chuť sa zúčastniť aj živého vysielania, tak to vidíte hore pod videom, kedy je najbližší živý prenos, ktorý je niekoľkokrát do týždňa. A celkový harmonogram tohto vysielania nájdete aj nižšie pod videom. Za necelú pol hodinku vám objasním, čo tu máme za významný projekt. Dozviete sa, čo nám bolo dlhé roky utajované a čo bude celý svet využívať a bude to mať naozaj ohromný dopad na celkové životné prostredie na našej planete a tým pádom samozrejme aj na nás. A taktiež sa dozviete, aké tu máte možnosti v tejto spoločnosti, lebo naozaj je tu jedna významná obchodná príležitosť, ktorá vám môže zmeniť život, samozrejme, ak ju správne pochopíte. Je veľmi dôležité taktiež povedať, že dneska je doba internetu. To znamená, že sme ušetrili čas, vy ste nemuseli nikam cestovať, ja som taktiež v pohodlnom prostredí a to je práve vďaka internetu, dáva nám to obrovské možnosti. Preto chcem zdôrazniť, že aj tento projekt, tento biznis výhradne budujeme cez internet a to celosvetovo. Keď sa ku mne dostali prvotné informácie o tomto projekte, ja som bol ešte v tom období vodič z povolania, chodil som do práce, mal som svoje klasické zamestnanie, ale vždy som hľadal niečo, čo mi dá väčšiu slobodu, väčšiu nezávislosť. Pretože nemal som čas tedy na seba, nemal som čas na svoju rodinu a jednoducho za tú almužnu mesačne hovorím si, to nemôže takto byť. Keď som si predstavoval ten život, že mám takto prežiť, ani si ho absolútne neužiť, skutočne veril som, že musím niečo objaviť, čo mi dá tie iné možnosti, tú inú perspektívu v živote. A preto som vďačný osobe, bol to môj známy, ktorý mi jedného dňa zavolal a povedal mi o tomto projekte a taktiež mi povedal o príležitosti, ktorá tu je. Pamätám si ten deň, keď mi zavolal, samozrejme ja som vtedy súhlasil, lebo naozaj som chcel nejakú zmenu vo svojom živote spôsobiť a keď som sa s ním stretol, tak mi predstavil jednu unikátnu látku, je to takýto produkt MPG Boost. A povedal mi, že toto, keď použijem do svojho auta, do svojho vozidla, budem to dávať do palivovej nádrže predtým, ako natankujem, že uvidím také zmeny, že jednoducho si musím uvedomiť, čo je ešte za tým viacej a že musím pochopiť na základe toho, čo zbadám, na základe tých výsledkov, aká je za tým príležitosť a aký má potenciál takýto produkt vo svete. Samozrejme, že som ten produkt vtedy od neho hneď zadovážil, lebo dlhé roky som ho poznal, hovorím si, nemám ho prečo neveriť, aj keď som ho vtedy skeptický už voči nejakým produktom dopalil, alebo vždycky, keď som niečo použil, tak výsledky boli diametrálne niekde inde. Ale rozhodol som sa to otestovať. Moje auto Renault Laguna, je to 2-liter naftový motor 110 kW, 2006 ročník. Keď som to začal používať, prvú nádrž som nejaký taký špeciálny efekt nezbadal, ale po druhej nádrži, tretej, štvrtej postupne naozaj som zaznamenal taký lepší chod, taký hladší chod motora, išlo to o mnoho tak svižnejšie. Taký ale najväčší šok pre mňa vtedy bolo zhruba pri tej 5. nádrži, kedy som si prestával svoje auto poznávať. Ten výkon sa tak zdvihol, hlavne pri akcelerácii a celkovo do kopca, kde som chodil na trojke bežne, zaradil som štvorku, to auto nemalo problém dodnes šlape z nízkych otáčok. Toto oceníte taktiež hlavne vy, ktorí máte taktiež radi takú dynamickejšiu jazdu, vrátane mňa. Po tej stránke to naozaj každý ocení. Z hľadiska ale väčšieho dojazdu. Ja som neveril vlastným očiam, keď som vyjazdil tú 5. nádrž. Urobil som o 150 km navyše. A vtedy si hovorím jednoducho, že to není možné. To niekde musela nastať nejaká chyba, si hovorím, alebo... Ale viete, keď vy sami to vidíte a máte to sami odskúšané a vidíte, ako to funguje, tak nič iné mi neostávalo, len tomu uveriť. Samozrejme, chcel som si to overiť. Ďalšiu nádrž, ďalšiu. A takto som stále ten produkt používal. A dodnes prejdem na jednu nádrž zhruba od tých 170 km navyše. A toto si myslím, pri dnešných cenách za pohonné hmoty bude zaujímať každého človeka a verím, že aj vás. Samozrejme, ak máte auto, tak po tej stránke oceníte určite aj ten výkon. Kedy ale ja som pochopil to, že to není len taký hociaký produkt. Vieme, že dneska je produkt na trhu kvanta do paliva, ale tu som pochopil, že toto je látka, ktorá má naozaj vo svete obrovský potenciál. Pretože keď som prišiel zhruba pri tej 9. nádrži, keď som začal ten produkt používať pred 4 rokmi, tak vtedy v ten deň, keď tí páni ma tam obklopili, keď mi nevedeli namerať absolútne žiadne emisie, ten prístroj im stále vypiskoval, nech skontrolujú, či dali sondu do výfuku.
A oni mi povedali jednoducho, že či si s nich robím srandu, alebo že čo som tam vôbec prišiel robiť. Na nejaký 7 krát sa im podarilo namerať hodnoty na 0,01 dymivosť. Ja budem úprimný, ja som vtedy absolútne neriešil nejaké emisie, mne to bolo úplne jedno. Ja som vôbec neriešil stránku životného prostredia, vôbec som ešte nemal tak posadené hodnoty. Ale zbudí to zvedavosť, keď sa vám stane takáto situácia na emisnom pracovisku, naozaj ako keby ma tam vyšetrovali, sa tam ku mne správali, že jednoducho mám im povedať, čo mám v tom aute, alebo že mám odísť preč, ja som nechápal, čo oni tým myslia. A keď som si našiel starý emisný protokol z toho môjho vozidla a porovnal som si tie hodnoty, tak ten rozdiel bol cez 90%. A vtedy si hovorím, a niečo mi vnútorne povedalo, že tak o takúto látku predsa vo svete musí byť veľký záujem z hľadiska životného prostredia. Hneď som si ja vybavil kopec známych a celkovo ľudí, ktorých frustrujú dneska ceny za pohonné hmoty a hovorím si, určite ten produkt ocenia aj z hľadiska úspory. 150 km navyše pri cenovom náklade jednej dávky toho produktu okolo 1 eura si myslím bude zaujímať každého. A v podstate tam začal môj biznis tejto spoločnosti, pretože tam som pochopil tú príležitosť, ktorá tu je. Od tej doby už ubehli 4 roky. Samozrejme tie prekážky na začiatku boli veľmi ťažké, pretože keď som začal rozprávať o tom mojim známym a mojej rodine, každý sa na mňa díval ako na blázna. Že čo nám Marek rozpráva, že to není možné dosiahnuť také výsledky s nejakou tekutinou, s nejakou látkou, že to jednoducho neexistuje. Ale viete, už keď vy sami máte niečo odskúšané, už keď sami vidíte, ako to funguje, nikto vás jednoducho nemôže v živote presvedčiť, že to je inak, to sa jednoducho nedá. Tak samozrejme som sa cez to všetko poznesol, prekonal som tie prekážky a za dobu 4 rokov už všetci moji známi ten produkt využívajú. Celá moja rodina jazdí na tento MPG Boost a každý má pozitívne výsledky bez rozdielu, či máte naftový motor, či máte benzínový motor, či máte LPGčko, je to úplne jedno. Pretože, ako som povedal, není to len tak hociaký produkt, toto není žiadne aditívum. Vieme, že aditívum je dneska na trhu kvanta, na pumpách, v obchodných centrách. Človek už si ani nevie, z čoho si má vybrať. A vieme, že jednoducho aditíva veľmi málo fungujú. Absolútne tie výsledky nie sú také, aké ľudia očakávajú. Toto je tzv. Tekutý biokatalizátor, má to Nobelovú cenu. 30 rokov aktívne využívala americká armáda túto látku. A ten rozdiel medzi aditívami a týmto produktom je ten, že toto není produkt do paliva. My nemeníme vlastnosti paliva týmto produktom. Palivo využívame len ako taký nosič, ktorý má za úlohu preniesť túto látku do spalovacieho priestoru, tam, kde palivo horí. A pri expanzii v motore, keď nenastáva spalovanie, tak celú spalovaciu komoru začne obalovať tzv. Mikrokatalytická vrstva, ktorá sa naviaže na kov, zmení povrchové vlastnosti a vytvorí biokatalizátor priamo v spalovacej komore a nastáva o mnoho efektívnejšie horenie. A vieme, že keď niečo začne lepšie horieť, idú dole emisie, v tomto prípade cez 90%, lebo palivo je lepšie využité, takisto ide dole spotreba. Komerčný priemer úspory máme okolo 20%. Taktiež sa motor nezanáša. Významne predĺžujeme životnosť motora až cez 50%, lebo sa nevytvárajú usadeniny karbón. A ten výkon a celkovo ten chod motora to ocení každý z vás, kto si naozaj svoje auto pozná a kto má rád takú svižnejšiu jazdu. Tam si človek prestáva svoje auto poznávať. Ja som mal na začiatku dojem, že mám o 10-15 koní navyše. A to trvá dodnes aj po 4 rokoch. Taktiež, čo sa týka ďalších referencií a celkovo ľudí, ktorí už ten produkt využívajú, taktiež už slovenské médiá aj celosvetové rôzne iné spravodajstva o tomto produkte hovoria. To nájdete vyššie v sekcii referencie, taktiež tam článok zo slovenského časopisu a množstvo ďalších ľudí, ktorí už ten produkt dlhodobo využívajú. Takže po skončení tohto záznamu si to môžete kľudne všetko popozerať, aby ste pochopili, čo ten produkt vlastne v autách spôsobuje. Takže vy, ktorí vidíte nejaký zmysel v týchto informáciách, dáva vám to nejaký impuls a chápete, že takýto produkt jednoducho má obrovský potenciál vo svete, a osloví vás aj tá stránka obchodnej príležitosti, ktorá tu je. Tak vy samozrejme máte možnosť, okrem toho, že využívate tento produkt, tieto výhody, máte možnosť sa aj podieľať na tomto celosvetovom projekte. Neviem z hľadiska ekológie, či vás to zaujíma, či vás to nezaujíma, možno taktiež neriešite nejaké emisie, nejakú dymivosť. Ale vieme, že vo svete sa dlhé roky doteraz iba rozprávalo o emisiách. Všetko to bolo iba o rečiach. Nikto zatiaľ nič nespravil so životným prostredím.
Preto my sme konečne naozaj radi, že tu máme konečne látku, ktorá aktívne niečo robí pre nás, pre naše ovzdušie. Nevypúšťame škodlivé emisie vďaka tomuto produktu. To znamená, že čistíme doslova vzduch týmto produktom. Nemusíme to dýchať my, nemusia to dýchať naše deti. Takže naozaj je tu skutočne jedna veľmi významná ekologická misia, ktorá už funguje celosvetovo 8 rokov a každý z vás má možnosť sa na tom osobne podieľať. Všetko, čo je potrebné pre spoluprácu s touto spoločnosťou, je si vytvoriť samozrejme tzv. Registráciu do tejto firmy a táto registrácia, tzv. Starter kit, vychádza na 23 eur. Za tieto peniaze vy získavate svoju vlastnú webovú stránku, vlastný celosvetový internetový obchod pod svojím názvom, vy sami si zvolíte názov. Máte tam vlastnú webovú kanceláriu, kde máte komplet prehľad o celom svojom obchode, o celom svojom biznise. A tam nájdete všetky potrebné informácie k tomu, aby ste vôbec vedeli tento projekt budovať a dostávať to medzi vašich známych a medzi ľudí. A čo k tomu potrebujete? Je len počítač a internet a len to, aby ste posúvali informáciu ďalej medzi ľudí a dávali to do povedomia. A tí z vás, ktorí si vytvoria tento starter kit, túto registráciu, tak je potom ďalší krok, jedno špeciálne živé vysielanie, ktoré sa volá tréning, ako už do prvého mesiaca tu môžete zarábať peniaze. Tam sa presne všetko dozviete, ako tu pracujeme, ako budujeme tento projekt. Ja naozaj chcem, aby ste pochopili, že tu nezáleží na tom, či ste zamestnanec, či ste podnikateľ, či ste nezamestnaný človek, či máte čas, či nemáte čas. Máme tu na to systém Pleja TV, momentálne sa v ňom nachádzate a tento systém Pleja TV robí 90% práce za nás, to je to podstatné. 10%, čo vy robíte, je len, že posúvate informáciu ďalej medzi vašich známych a dávate im tento systém Pleja TV, ktorý celú tú prácu odvedie za vás. Taktiež ľudia, ktorí vás tu pozvali, vám nemuseli nič vysvetľovať. Iba vám dali krátku informáciu popri ich aktivitách, oni majú produkt odskúšaný, vidia, ako to funguje, oslovila ich myšlienka tohto projektu a rozvíjajú to ďalej. Majú systém Pleja TV, každý máme svoj. Niekto má mpg.playatv, niekto má auto.playatv, každý máme svoj systém pod svojím názvom a tí ľudia vás pozvali do svojho systému, takže vy môžete vidieť, ako to funguje. V úvode ste si vypočuli krátke video, videli ste v tom nejaký zmysel, išli ste ďalej tým registračným procesom, prišli ste až tu, núka hlbšie do tohto systému a tu je na vás, ako sa rozhodnete. Tu máte kopec informácií, ktoré si môžete preštudovať a už, čo si vy zvolíte, je na vašom rozhodnutí. Či chcete využívať len výhody toho produktu na svojich vozidlách, alebo či ste človek otvorený, vnímavý a pochopíte aj tú príležitosť, ktorá tu je a chopíte sa toho. To je čiste na vašom rozhodnutí. Takže takýmto istým spôsobom aj vy môžete budovať tento projekt a budovať tento biznis. Vy si taktiež aktivujete svoj vlastný systém Pleja TV v tejto spoločnosti, vy si sami zvolíte názov svojho systému a len posúvate informáciu medzi vašich známych, medzi ľudí, popri vašich aktivitách, pretože ten systém práve že šetrí čas. Vy nemusíte nikomu vysvetľovať informácie, podrobnosti o produkte, o celom tomto projekte. To robí systém a to je to podstatné. 90% práce odvádza tento systém. A keď si to tak reálne predstavíte, už keď si aktivujete tento systém Pleja TV, že vlastne v čom potom spočíva vaša práca? Tak v prvom rade je to, že už keď si predstavíte, že už používate produkt, máte všetky tie výhody z toho, vidíte, ako to funguje, to znamená, šetrite na palive, chránite životné prostredie, šetrite si motor vďaka tejto látke, to znamená, máte už vlastnú skúsenosť a potom pozývate tých všetkých známych a ľudí do systému Pleja TV takým istým spôsobom, ako ste tu boli dneska pozvaní vy a oni sa už rozhodnú. Samozrejme, stane sa vám, že tam niekoho pozvete, môže to byť človek skeptický, uzavretý, pozrie si úvodné video, nepôjde ani ďalej. Aj takí ľudia sú, nie sú ešte pripravení na takúto myšlienku a celkovo na takúto informácie, ešte príde ten správny čas pre nich. Stane sa vám, že tam niekoho pozvete a ten človek si kúpi len produkt z vášho internetového obchodu. Firma FFI mu ho pošle a vy ste z toho zarobili províziu. To je to geniálne. My tu nie sme žiadni dealeri, žiadni predavači, my nepredávame produkty. Máme na to systém a máme na to internetový obchod a všetko robí spoločnosť za nás. A taktiež sa vám stane, že tam niekoho pozvete do systému Pleja TV, bude to človek vnímavý, ktorý hľadá nejakú príležitosť a pochopí tento projekt. A tento človek
sa stane vašim spoločníkom v tomto biznise. A už postupne budujete tím. Tento človek si taktiež vytvorí svoj vlastný starter kit, svoj vlastný internetový obchod, svoj vlastný systém Playativy a už spoločne na tom pracujete. Takže takouto jednoduchou formou, preto hovorím, každý dokáže tento biznis budovať a každý dokáže takýmto spôsobom zarábať peniaze. Tu na nezáleží na tom, či sa vyznáte do motorov, či ste muž, či ste žena, koľko máte rokov, ako máte školu, je to naozaj jedno. Pretože pochváliť ľuďom niečo, s čím už je sám človek spokojný, dokáže každý. Ak to nie, tak to ja si myslím, že je iba výhovorka. Takže takouto formou budujeme tento biznis. A čo sa týka zárobku a celkovo všetkých provízií, ktoré tu nás zarábame, spomínal som, že každý máme ten svoj, tú svoju webovú kanceláriu, už keď máte vytvorený ten starterky, tú svoju vlastnú stránku. A z tej stránky, v tom backoffice, v tej webovej kancelárii, tam, ako som povedal, máte prehľad o všetkých obratov, o všetkých províziách. A tie peniaze my dostávame každý na takúto špeciálnu bankomatovú kartu, ktorú spoločnosť FFI posiela bezplatne všetkým partnerom. A z tejto karty si viete vyťahovať peniaze z ktoréhokoľvek bankomatu na svete. To je jedna ďalšia veľká výhoda. Koľko si už ťa môžete vyberať? To je len na vašom rozhodnutí. Tu na nemáme žiadne medze, tu na nemáme žiadny strop. Vy sami si zvolíte, akým tempom chcete ten biznis budovať. Tu na nemá nikto žiadneho šéfa nad sebou. Každý si vytvorí svoju stránku, svoj biznis, svoj obchod a je na vás, ako ho budete rozvíjať. Keď poviete o tom niekomu raz za 3 mesiace, tak raz za 3 mesiace. Keď každý deň, tak každý deň. Je na vás, ako si tento podnik, tento biznis vybudujete. Môžete tu zarábať 1000, 3000, 7000 eur mesačne, ale aj o mnoho viacej. Poznám ľudí, ktorí tu prišli pred 2 rokmi do tejto spoločnosti, ľudia z chudoby. Nemali v živote nikdy žiadne skúsenosti s niečím podobným, nevyznajú sa do motorov, nikdy nepracovali s ľuďmi, ale pochopili, že keď je na to systém, ktorý urobí tú prácu za nich, to znamená takéto vysielania, tu sa všetko ľuďom vysvetlí. A pochopili, že taký produkt, ktorý nemá vo svete absolútne žiadnu konkurenciu a potrebuje ho každý, že to jednoducho zvládnu. A títo ľudia po 2 rokoch dneska zarábajú niekoľko desiatok tisíc dolárov mesačne, a to pasívne. Pretože takéto možnosti tu sú. Takže hovorím, už či to pochopíte, aké tempo si zvolíte a či vôbec pochopíte ten biznis a tú myšlienku, to je len na vašom rozhodnutí. Taktiež vy už keď máte vytvorený ten starter kit, to je jedna ďalšia výhoda, že už keď máte vytvorenú tú svoju vlastnú stránku, tak vy už máte prístup ku všetkým produktom, ktoré spoločnosť FFI ponúka za veľké obchodné ceny. My nemáme v internetovom obchode len tento biokatalizátor. Máme tam aj rôzne špičkové ekologické produkty do domácnosti, rôzne nanotechnológie. Predstavte si, že s takou jednou flaštičkou si viete bez použitia jedinej kvapky vody vyčistiť celé auto. A výsledok bude taký, že ste v živote také nablískané nevideli. Máme tam rôzne špičkové doplnky výživy, čínsky čaj dlhovekosti, zdravá káva na báze huby rejši. Tí, čo pijete často kávu, tak veľmi oceníte ten produkt. Také sú tam rôzne antioxidanty, ktoré sa využívajú v kozmických programoch a množstvo ďalšieho. Firma naša sa práve orientuje na takéto produkty. Nakoľko máme celosvetový e-shop vo všetkých svetových jazykoch, globálna logistika produktu vyriešená, tak množstvo ďalších firiem má záujem mať svoje produkty v našom internetovom obchode. Ale naša firma si práve vyberá tie, ktoré sú nejakým spôsobom unikátne. A samozrejme, vy už ako partner, už keď máte ten starter kit, si viete všetky tie produkty. Keď chcete, tak si ich viete kúpiť za veľkú obchodnú cenu, pretože už ste partner, už máte licenciu. K tomuto produktu sa potom viete dostať za nejakých 33 eur a je to určené až na 3900 litrov paliva. To znamená, máme priemer úspory 20%, to znamená na tomto jednom produkte šetríme cez 1000 eur, keď ho celý spotrebujeme. Niekto si povie, 3900 litrov, to je veľké množstvo, kedy to miniem. Ale keď si vyrátate z hľadiska už len pri jednej nádrži, väčší dojazd, držme sa pri zemi o 100 km, cenová dávka tohto produktu na jednu plnú nádrž necelé 1 euro, tak už na jednej nádrži šetríme zhruba okolo 9-10 eur, takže aj návratnosť za ten produkt je naozaj veľmi rýchla. Takže celá tá postupnosť v tomto biznise, v tomto projekte je len používať produkt. Aby ste vy mali vlastnú skúsenosť. Nemôžete niekomu niečo šíriť ďalej a rozprávať, keď vy sami to nemáte odskúšané. To sa jednoducho nedá. Človek to aj bude cítiť.
Takže vy už keď máte skúsenosti, len posúvate informáciu ďalej medzi ľudí a pozývate ľudí do systému Pleiatívy už do vášho na takéto online vysielania, kde sa im všetko vysvetlí. To je celé. Tento systém Pleiatívy, ktorý tu vidíte s týmito všetkými informáciami, vás potom vyjde na 1 mesiac 12 eur a na 3 mesiace 24 eur. Takže celý tento obchod, to znamená vlastný internetový obchod spoločnosti FFI s vlastnou webovou kanceláriou a so systémom Pleiatívy, ktorý sa spáruje s tým vašim e-shopom, vychádza na 47 eur a môžete ihneď začať zarábať peniaze a budovať tento projekt celosvetovo. Máme na to systém, máme na to možnosti. Takže čo povedať na záver? My sme naozaj priatelia ešte iba na začiatku. My sme všetci, čo sme v tomto projekte, sme takí, dá sa povedať, príkopníci tejto myšlienky. Aj keď firma už funguje 8 rok, to bola iba jedna veľká príprava, pretože trvá nejakú dobu, kým sa vybudoval systém, kým sa vybudovala globálna logistika produktu. Obchodné centra už sa stavajú po celom svete. Tento rok bude aj na Slovensku obchodné centrum spoločnosti FFI. A dneska je o mnoho jednoduchšie budovať tento biznis, pretože máme sa o čo opierať. Máme za sebou už množstvo ľudí, množstvo referencií. Ja keď som sa zapojil do tohto biznisu pred 4 rokmi, ľudia sa ma pýtali a hovorili mi: Marek, to je síce všetko pekné, čo nám tu rozprávaš, aké máš výsledky s tým produktom, ale povedz nám, kto o tom rozpráva ďalší, kto o tom píše, kto to používa. A ja som im nemal čo povedať, pretože ešte neboli na to materiály, ešte bolo málo ľudí, čo o tom vedeli. Ale dneska po 4 rokoch, priatelia, je doba internetu. Otvorte si YouTube, napríklad dáte názov produktu MPG Boost alebo názov spoločnosti Forever Freedom. Nájdete už kvantá rôznych diskusných relácií z celého sveta, rôzne spravodajstva, kde sa konkrétne o tejto látke rozpráva. Pretože z hľadiska aj výsledkov neexistuje ani len nič podobné na svete, čo by sa približovalo k tomuto produktu. A preto sa o tom dneska rozpráva už po celom svete, pretože bude to mať, ako som povedal, výrazný dopad na životné prostredie a pocítime to nie len my, ale aj naše deti nám budú za to ďakovať. Vy, keď sa rozhodnete tento biznis budovať, nikto není do ničoho nutený, vy nie ste ničom zaviazaní. Tu není niečo, že by ste mesačne museli spĺňať nejaké kvóty. Ako som povedal, každý má slobodnú voľbu, akým tempom si ten biznis bude budovať. Vy to môžete robiť samostatne alebo ako celá rodina. Ja poznám rodiny vrátane mojej, kde sme všetci zapojení v tomto projekte. A každý buduje tento biznis a z pohodlia z domu v podstate zarába peniaze. To je to geniálne. Vy nepotrebujete mať tomu auto, možno si hovoríte, o, nemám auto, nemôžem to robiť, ale to je, není to potrebné. Máme systém a pracujeme cez internet. Taktiež vy sa nemusíte niekde chodiť vzdelávať, platiť si nejaké špeciálne kurzy. Taktiež robíme pre všetkých partnerov niekoľkokrát do týždňa špeciálne online tréningy, kde sa presne vysvetľuje a vzdeláva postupnosť budovania tohto systému a biznisu. Takže naozaj treba to len správne pochopiť. Máme tu na taktiež spoločnosť FFI, ktorá je neskutočne ku nám štedrá. Máme úžasných majiteľov v tejto firme, ktorí sa o nás stále starajú. Rôzne bonusy. Ja za dobu 4 rokov, keď si to porovnám s mojou predchádzajúcej zamestnaním ako vodič z povolania, kde som naozaj musel makať, aby som dostal nejakú tú almužnu, tu na som bol za 4 roky v Las Vegas bezplatne, na Cypre, Montenegre s celou partiou, ktorá sa chystá od na jednej z najväčších lodí tohto sveta. A všetko je to platené firmou. Není to zadarmo, ale je to bezplatne. Samozrejme, človek musí vyvinúť nejakú aktivitu, ale niečo splniť, aby sa mohol na takú dovolenku dostať. A množstvo ďalších iných bonusov dostávame. Predstavte si, aké to je geniálne. Človek si buduje tu na biznis, zarába peniaze, pomáha ľuďom zarábať peniaze, pretože takto je postavený tento systém. A zrazu vám príde z firmy pozvanie na exkluzívnu dovolenku bezplatne. To je fantázia. Ja to sa nedá porovnať jednoducho s klasickým zamestnaním alebo s klasickým nejakým podnikaním. Tu na človek nepozná stres, tu na postupne, keď budujete tento biznis, máte viac a viac času. Takže keď niekto povie, nemám na toto čas, to je, ja si myslím, taký človek nepochopil, o čom sa tu rozprávame. Pretože tento biznis, keď postupne budujete, my tu vytvárame sieť internetových obchodov. To znamená, že postupne naozaj sú tu ohromné pasívne príjmy.
Pretože keď viac ľudí už používa produkt, vieme, že rýchle informácie sa dobre šíria. Vy to poviete niekomu, on má s tým skúsenosť, povie to ďalším. A takto postupne samozrejme vznikajú aj väčšie obraty, lebo je to produkt spotrebný a každý ho bude používať. Takže za dobu možno roka, niektorí keď zvolia rýchle tempo, možno za 2, za 3 roky, dosiahnete slobodu finančnú a časovú. Tu sú také možnosti. O tom nehovorím iba ja o takomto koncepte a biznisu. O tom hovoria dneska najbohatší ľudia tejto planéty. Donald Trump, Bill Gates a množstvo ďalších. A oni práve tvrdia, že takýmto spôsobom budovania biznisu každý človek, každý bežný človek si vie vybudovať život podľa svojich vlastných predstav. Preto skutočne sa treba zamyslieť nad týmito informáciami. Nikto nehovorí, že vy musíte opustiť svoje zamestnanie alebo svoje podnikanie, ktoré ste si vybudovali. Ale buďte múdri a popri tom, čomu sa aktuálne venujete, si budujte tento biznis, pretože vám to prinesie slobodu. Nielen pre vás, ale aj pre vašu rodinu. A to je, myslím si, to ohromné, pretože mať v živote čas je naozaj to najhodnotnejšie, čo vôbec môže byť. Takže keď vidíte zmysel v týchto informáciách a dalo vám to niečo a máte chuť sa s nami na tomto projekte podieľať a šíriť túto informáciu ďalej medzi ľudí a posúvať túto látku medzi vašich priateľov a celkovo ľudí, ktorí každý ocenia niečo také, tak po skončení tohto záznamu uvidíte hore v tom rohu tlačidlo Začať biznis, ktoré svieti na modro a cez to tlačidlo si viete aktivovať svoj vlastný starter kit, svoju vlastnú webovú stránku v tejto spoločnosti a taktiež vlastný systém Playa TV, to je ten nástroj na to, aby ste mohli budovať tento biznis úplne jednoducho a ten systém robí tú prácu za vás. To je to podstatné. Samozrejme, treba myslieť na to, už keď máte vytvorené tieto licencie, zúčastnite sa špeciálneho vysielania, ktoré sa koná v stredu a v sobotu večer o 8. A to už je vysielanie určené pre partnerov, čiže už pre tých z vás, ktorí budete mať ten starter kit a systém Playa TV, kde sa podrobne budeme rozprávať o celom obchodnom systéme, ako to celé funguje a hlavne o tom, aby ako naštartovať tento biznis hneď od prvého dňa. Takže naozaj je veľmi dôležité tam byť a všetkým vám to odporúčam. Ak vám nebude náhodou niečo jasné, či už čo sa týka tej registrácie, alebo budete mať množstvo ďalších otázok, kontaktujte človeka, ktorý vás tu pozval. Jeho kontaktné údaje uvidíte hore v tej kolónke sponzor, uvidíte tam celkový jeho profil. Buď mu pošlite správu rovno do systému Playa TV, alebo mu rovno zavolajte. Takže to už nechám na vás. Takže toľko to odo mňa. Ja verím, že vám tieto informácie niečo dali. Verím, že ste pochopili, čo máme v rukách. A ak vám ešte raz musím povedať, ak vám niečo nie je jasné, naozaj pýtajte sa ľudí, ktorí vás tu pozvali, aby skutočne vám bolo všetko jasné, aby ste vedeli, o čom tento projekt je a hlavne čo všetko tu vy môžete získať. Takže ja sa s vami zatiaľ lúčim, prajem vám veľa šťastia, majte sa pekne.